Takže dobrý deň, ja vás zdravím pri tomto informačnom videu. Je to vlastne na kanál Greg TV, kde by som sa dneska chcel zaoberať tým, že ako zlepšiť naše videá. Takže vlastne tie komenty, vy vlastne keď komentujete tie videá, tak napíšte nám tam, že čo máme zlepšiť, čo máme odobrať, čo tam máme pridať a tak ďalej a tak ďalej. Zase keď tam napíše jeden, že chcem tam hudbu, ďalšie nechcem tam hudbu, tak nedá sa vyhodiť obidvom. Ale spravíme nejaký kompromis, tak ale fakt snažte sa nám čo najviac písať tých komentov, lebo tie komenty sú tam hlavne asi tie najdôležitejšie. Lebo to nás posúva k tomu, aby sme vedeli, čo máme robiť a čo máme zlepšiť a čo máme vlastne ubrať. Takže lajky. Čím viac lajkov, tak tým nás to viac poteší. Ako aj hovoril Gogo v svojom videu, like není to, že vám za to platia alebo niečo podobné. Je to proste iba niečo, čo vám spraví radosť a tešíte sa z toho, že niekomu sa to páči. Samozrejme, je tam aj to tlačítko dislike. Kľudne na ňo kliknite, ale keď už dáte ten dislike, tam nám proste na nás napíšte do komentáru, že kvôli čomu bol ten dislike. Takže tretia vec, odber. Odber to je niečo také, že viete, že sa vám rozširuje vlastne ten váš fanklub alebo diváci, tak keď viete, že máte ten fanklub nejaký väčší, tak určite sa vám nestane, že by vám tam niekto napísal do komentu, že sú to vymrdané deti napríklad, hej. Dajme tomu, že by sme mali teraz iba príklad. Dajme tomu, mali by sme 1000 odoberateľov a nám by tam napísal, že ste malé deti. Dobre, uznávam, nie sme ešte plnoletí, že keď tam začne čo hejtovať, tak určite by sa nejakí zastali tí ľudia do toho. Ale teraz, keď tam máme fakt tých 20 odberov, tak jeden to tam napíše, že ste mal vymrdané deti a k tomu sa pridajú ďalší traja a už môžeme ísť do ryti, lebo viem, niektorí ľudia sú iba proste na to, aby chceli vyhejtovať. No ale vlastne my sa snažíme tak tých hejterov si nevšímať. Len tí hejteri, keď sa nemajú s kým baviť, tak vlastne prestanú do toho človeka hejtovať. Ale keď napíšete copyright, tak napíšte, že čo sme kopírovali alebo niečo také, hej. Nakoniec poďakovanie za 20 odberov. Ja som veľmi šťastný, že sme dotiahli 20 odberov a ešte som sa chcel spýtať, napíšte do komentov, či chcete, aby sme robili let's playe. Napríklad, či mám spraviť let's play, čo ja viem, na Minecraft, ale ten už je fakt otrhaný, ale mohol by som aj ho spraviť. Ak by sa vám to páčilo, mohol by som spraviť na War Thunder, to sú lietadlá, druhá svetová vojna, niečo také. Call of Duty Modern Warfare 2, alebo po prípade aj to Team Fortress alebo túto Teru, to je MMORPGčka. Tak ja sa fakt s vami lúčim a dúfam, že ste si niečo z tohto videa zobrali a keď tak píšte fakt tie komenty, keď nám dáte lajky, tak nás to iba posúva vpred a keď dáte odber, tak budeme veľmi šťastní, že budeme vedieť, že sa rozširuje náš fanklub. Takže ja sa s vami lúčim a čau.